Dá sa budovať svalová hmota alebo páliť podkožný tuk bez toho, aby si si musel počítať kalórie? Teoreticky áno, dá sa to, ale ja by som ti takýto prístup neodporúčal. Ahoj, moje meno je Filip Nemček a ty práve sleduješ 5-minútové benchpresso, kde si ja do 5 minút vypijem kávu a zatiaľ ti dám odpoveď na nejakú často kladenú fitness otázku, ktorú dostávam. Dnes sa pobavíme o tom, či si potrebuješ počítať kalórie, keď to myslíš so svojím fitness cieľom vážne, alebo či je to len pre teba robota navyše. Všetkých ľudí môžeme rozdeliť v tomto prípade do dvoch kategórií. Jedna kategória si počítanie kalórií nemusí robiť, nepotrebuje to, a to je vlastne tá kategória ľudí, ktorí už teraz vyzerajú dobre, nemajú žiadne fitness ciele, je im jedno, či priberú alebo či zhodia, a už majú pravdepodobne teda taký životný štýl, ktorý je zdravý, majú dostatok pohybu, prijímajú stravu v primeraných množstvách a teda aj preto to vyzerajú celoročne dobre. Takže pokiaľ je toto tvoj prípad a nemáš žiadne ciele, ktoré som spomínal, kalórie si vôbec počítať nemusíš, môžeš na to zabudnúť, všetko bude v pohode, pretože ty už žiješ takým životným štýlom, ktorý ti očividne prospieva a teda nemusíš si robiť takúto robotu navyše. Pokiaľ je ale tvojim cieľom budovať maximum svalovej hmoty a chceš si byť istý, že preto robíš maximum, tak skutočne potrebuješ si počítať kalórie. Nehovorím, že na dennej báze, môžeš to spraviť na týždennej báze, alebo to nemusíš robiť vôbec a môžeš dať niekomu vypracovať jedálniček na mieru a ty si už budeš potom sledovať len tento jedálniček, odvážiš si jedlo predtým, než si ho budeš variť a budeš vedieť, že áno, splnil som si všetko, robím preto maximum, je to v pohode. Pretože posledné, čo chceš, je to mať poriadne tréningy, dobre spávať, ale po 3 mesiacoch zistíš, že si sa vlastne skoro nikde neposunul a že vyzeráš stále rovnako, a to len kvôli tomu, že si nejedol dostatočne. Vieme, že keď chceš naberať, potrebuješ byť v kalorickom nadbytku, čiže prijať viacej energie, než za deň svojim telom spáliš, a naopak, keď chceš chudnúť, potrebuješ viacej spáliť, než za deň príjmeš zo stravy alebo v forme doplnkov výživy. A ty, pokiaľ to nemáš napísané na tom papieri alebo nemáš ten jedálniček, tak sa nevieš na niečo spoľahnúť a nevieš si to ani odsledovať, či naozaj každý deň moje telo príjma dostatok tej energie, ktorú potrebujem na to, aby som ten cieľ dosiahol. Takže pokiaľ makáš, pokiaľ dobre spávaš a chceš večeri spať spokojom na duši, že si spravil preto maximum a že si spravil naozaj všetko, tak potrebuješ mať aj tú stravu prepočítanú. V dnešnej dobe je to easy, vieš si stiahnuť aplikáciu kalorické tabuľky, kde je databáza, dá sa povedať, všetkých produktov zo Slovenskej a Českej republiky. Zoberiem si nejaký produkt, cez čiarový kód si to naskenujem, zapíšem, koľko gramov som si za deň dal, a ono ti to automaticky ukáže, koľko kalórií tam bolo, koľko tukov, sacharidov aj bielkovín. A ty si na základe tohto vieš potom spätne sledovať, či si za deň prijal dostatočné množstvo. To je jedna vec, ale pokiaľ by ťa to otravovalo obetovať tomu 5 minút denne na telefóne, ktorý pravdepodobne aj tak používaš každý deň, tak si to môžeš iba raz prepočítať, nastavíš si kalórie, nastavíš si makronutrienty a môžeš každý deň, dá sa povedať, jesť tie isté veci a môžeš si to odsledovať takýmto štýlom, že si to iba raz prepočítaš. Ak ti teda nevadí, že tvoj jedálniček bude jednotvárny celý týždeň alebo niekoľko týždňov, bude, že stále to isté v rovnakých porciách, a potom budeš sledovať váhu a zrkadlo, či sa hýbeš tým správnym smerom. Keď nie, budeš vedieť, že OK, nepriberám toľko, koľko by som chcel, tak viem pridať napríklad na sacharidoch, na tukoch, pôjdeš tak nejaký čas a zase si to odsleduješ. Suma sumarum, pokiaľ je tvojim cieľom budovať svalovú hmotu alebo páliť podkožný tuk a chceš si byť istý tým, že preto robíš maximum, tak skutočne potrebuješ tieto kalórie mať prepočítané a len vtedy budeš vedieť, že pôjdeš za týmto cieľom najrýchlejšou možnou cestou. Ak sa ti toto video páčilo, môžeš mi dať like, môžeš mi dať odber a ďalšie takéto videá nájdeš napríklad tu. Oh yeah!